Pozdravujeme zo servisného auta Radionetu. V tejto chvíli cestujeme na Inovec. Ideme zapojiť elektriku a rozvádzač do tohto vysielača a spustíme jednu testovaciu anténu. Prečo testy? Pretože je to 1000 metrov nad morom ten vysielač a pripájať ľudí budeme na vzdialenosť približne 8 až 15 km a treba na to otestovať viaceré antény, pretože tie, ktoré boli dobré pred 2-3 rokmi, už teraz nemusia byť dobré. Jednak sú nové technológie a tie treba overiť na tieto vzdialenosti. Takže my spustíme jednu vysielaciu anténu, druhú, ak sa podarí, možno aj dnes, a budeme testovať jeho pokrytie. A následne pôjdeme klientom a budeme u nich meriať. Teda, ak ste na čakacej listine, alebo teda ste objednali pripojenie, tak budete pravdepodobne kontaktovaní a prídeme k vám zmeriať ten signál. Po dohode to možno, že aj zapojíme, ale ešte internet nepôjde so zárukou, pretože je to v rámci testu. Ten bude, myslím, že nejaké 2 týždne asi prebiehať a potom by sa to mohlo spustiť na ostro. Prečo až 2 týždne? Pretože sa čaká na výrobu výložníkov. Je to úplne jednoduché. Zdržanie spôsobil statický posudok, ktorý sme museli dať. A teda ani nie my, ako všetci tí, ktorí sme tam. Lebo no, aj počasie. A nie sme tam jediní. Na Inovci sme tam 4 firmy. Je tam Radiolan, Benestra a Slovanet. No a robia sa tam výložníky, samozrejme na mieru, a keďže je to rozhľadňa, tak treba dať statický posudok, či všetky tie technológie tá rozhľadňa dokáže spraviť. My vieme, že áno, ale jednoducho papier musí byť. Takže musíme počkať na montáž výložníkov. Čiže my dnes tú anténu tam nahodíme len na test a len na zábradlie. Keď budú tie výložníky, ja počítam, že do týždňa, do 2, tak potom tie antény prehodíme na ostro. To znamená, že keby sme aj pripojili nejakých klientov teraz, tak budú musieť počítať s tým, že bude ešte nejaký poldňový výpadok, kedy budeme tie antény prehadzovať na výložník. Samozrejme, platené obdobie bude až potom, keď to bude všetko 100%, zatiaľ iba v rámci testu. No. Toľko na vysvetlenie situácie s Inovcom, keďže sme slúbili, že to bude najskôr do konca februára, potom do konca marca. Tam bolo strašne veľa snehu, takže všetko sa to posunulo o koľko? 2 mesiace? Minimálne. Takže všetko máme takéto pekné zdržanie. No. Aj keď nadávate možno na nás, že my nič nerobíme, ale pravda je taká, že nedalo sa na tom Inovci najskôr pracovať. Potom sa čakalo na kolaudáciu, aj na elektrickú prípojku sa čakalo a strašne veľa papierovačiek, rôznych povolení. Pozrite sa napríklad takéto povolenie, aby sme vôbec mohli výjsť na ten Inovec po lesnej cestičke, lebo inak jedine peši. To si neviem predstaviť celkom, ako by sme záložak a baterky 30 kg niesli peši. 6 km. 6 km to je, no, tá cesta. Katastrofa. Takže toľko na vysvetlenie zatiaľ. Pozdravujeme všetkých čakateľov a určite vás budeme kontaktovať. Čau! Čo si čakal, kým to dokončím? Aby si mohol odkašľať? Nie, ty si spravil to aj slohovú prácu. No, strašne veľa som kecal. Čo na posledku nebolo? Tak bolo ako divné. Takže tam ideme, jak sú tie 2 paličky. No, len ich moc nie je vidno teraz. Aj bez selfie. Pekne, no trošku sme zadýchaní. Museli Trošku. A už je to tu vynesené. A tu máme, ideme sa pozrieť na výhľady. Sice ešte nie sme na vrcholnom poschodí, antény budú tuto. Takže tam je Svinná. Kúsok vpravo Banovce. Tam sú aj Rybany vidno, Sila. A vzadu je už tak menej vidno, to je tých nejakých 21 km vzdušnou čiarou partizánske. Toto je stožiare Oranžu.
toto je pokračovanie hôr smerom na západ. Ukáž, jak ma kopne. Ježiš, vieš, jak ma bolia ruky už. Je to tam? No, ešte musím tie káble nejak upraviť. Tak sa chovajte si. Čo už mi leze na nervy tie dvierka, jak tu búchajú. OK. Teraz keď to zapnem, tak elektromer by mal naskočiť. A osmička. Neviem, ktorá je osmička, táto je osmička. Takže máme niečo okolo 7 hodiny večer. Práve odchádzame, toto je a dve provizorné antény na testy. Jedna len zatiaľ taká malinká, tá čo sem pôjde bude asi 3-krát väčšia a táto je iba zatiaľ na príjmanie údajov, aby sme vedeli, aké údaje má táto anténa. Tá smeruje do Bánoviec. Sem pôjde samozrejme ako príjmacia anténa, sem pôjde 17 GHz spoj profi na hlavný konekt. O čo sa snažíš? Bože, na čo som sa tu ja dal? To si poďalky.